Súťaže sa pomaly rozbiehajú a Žarnovica v nedeľu hosťovala stovky pretekárov cross-country horských bicyklov nielen zo Slovenska, ale aj strednej Európy. V podstate tým, že sa nám menil kalendár, niektoré preteky nám vypadávali, takže snažili sme sa nahradiť preteky, ktorých organizátori neboli schopní v náhradných termínoch zorganizovať preteky, takže vstúpili sme do jednania a podarilo sa nám mať prvý termín v slovenskom pohári, čo nám samozrejme aj zabezpečilo značnú účasť pretekárov. Keď zoberieme, mali sme viac ako 400 pretekárov, Slovensko, Česko, Maďarska, Polska, takže na aj medzinárodnej úrovni. A keď to porovnám s pretekmi, ktoré sú v medzinárodných kalendároch, tak na mnohých ani zďaleka takáto veľká účasť nie je. Čo sa odzrkadlilo na dĺžke súťaže, ktorá trvala s prestávkami 11 hodín. Jazdilo sa postupne po jednotlivých vekových kategóriách na rôzne dlhé trate. Každá kategória mala svoju vzdialenosť. Je to určené, aby každá tá kategória podľa veku mala určitý čas na trati, takže rozhodcovia viac menej nehajú prejsť pretekárov prvé kolo a určuje sa podľa prejazdu prvého kola, koľko nasledujúcich kôl majú. Myslím, že elita mala 6 kôl. Tento veľký okruh mal 4 km s prevýšením 80 metrov, stredný 1,8 km s prevýšením 50 metrov a malý okruh pre deti mal dĺžku 1 km s prevýšením 25 metrov. Celkom odsúťažilo až 11 vekových kategórií. Najmladší mali 10 rokov, najstarší 63. Samozrejme, najzaujímavejšie preteky predviedli stredné ročníky. V kategórii juniori 19-ročný na 3. mieste nakoniec skončil Matúš Koreň, na 2. Martin Hrtánek a na 1. s časom 54 minút 52 sekúnd Poliak Krištof Klimek. Trasa bola ťažká. Trať bola veľmi ťažká, navyše slnko veľmi svietilo, tak mi to dalo zabrať, musel som veľa piť, ale hlavne, že sa mi zadarilo. V kategórii juniorky 19-ročné na stupňoch víťazov skončili Slovenky. Na 3. mieste Zuzana Michaličková, na 2. Miriama Čišecká a ako prvá do cieľa s časom 54 minút 17 sekúnd prišla Tereza Kurnická. Tak som veľmi šťastná, že som vyhrala. Pretek bol naozaj náročný a fakt som do toho dala všetko, lebo v tom teple to nebolo sranda, ale som rada teda, že som vyhrala. V kategórii ženy na 3. mieste skončila Polka Kateřina Soluc-Miškovic, na 2. Slovenka Janka Kesek-Števková a na 1. s časom hodina 58 sekúnd Češka Tereza Tvarušková. Tak ja som strašne spokojená, pretože som teďka byla vlastne v zápřehu 3 soustředění a tohle bylo taková třešnička na dortu jako zakončení přípravy na domácí mistrovství republiky, který máme za 14 dní, takže já to hodnotím kladně. No a v kategorii muži elit jako třetí do cíle přišel Čech Tomáš Paprstka, jako druhý Slovák Matěj Ulík a na 1. skončil s časom hodina 13 minut 3 sekundy náš nejlepší slovenský horský cyklista, adept na olympiádu v Tokiu Martin Haring. No, tak je to po dlhšej pauze prvý pretek, kde sme sa mohli výkonnostne porovnať slovenskí jazdci aj v podstate s nejakými českými jazdcami. Takže prvá taká konfrontácia, no a tak vyšlo mi to. Sezóna aj s počasím sa teda úspešne rozbehla a cyklistov čakajú ešte ďalšie preteky. Tak najbližšie by som chcel všetkých pozvať, nakoľko sme v tomto regióne a spolupodielame sa na organizovaní 5. júla na Vareáli Skyt Rozdovo. Bude prebiehať v podstate obdobný pretek, v podstate s tým istým podobným zázemím, s podobným kvalitou pretekárov, takže pozývam všetkých záujemcov, ktorí sa chcú pozrieť na kvalitné cyklistické výkony do areálu Skyt Rozdovo.